sa skočíš, týmto sa postavíš, týmto bežíš, týmto skáčeš, týmto sa biješ, týmto si pomíňaš zbrane, týmto sa dostaneš do nejakého auta, proste napríklad do tohto, vystúpíš z auta, týmto zase, keď chceš strieľať, vystrelíš týmto, keď chceš namietiš týmto, tak to máš. Nie, na tomto je to ľahšie, ako na kompe, na mobile. Tu máš mapu, keď chceš si niekde dať checkpoint, môžeš takto čuknúť hoci kde, máš celý Los Santos aj San Fierro, ale ja ešte neviem, Las Vegas sa tomu chcem, splnil dosť misií. No, týmto môžeš ničiť aj auto, pozri, dík, ako ničiť. A ešte aj kvetinami ich bijem, dík. Wow. A... Či ty hni? Hni s nejakým módom, no. A tak to je všetko.